Audi Q6 e-tron predstavuje nový krok v elektromobilite. Tento model kombinuje prémiový dizajn s najmodernejšími technológiami. V tomto videu sa pozrieme na unikátne prvky, ktoré robia toto elektrické SUV výnimočným. Veľký head-up displej premieta dôležité informácie priamo na čelné sklo, a to aj keď vodič nosí polarizované okuliare. Je to jedna z najlepších implementácií head-up displeja na trhu a výrazne zjednodušuje sledovanie kľúčových informácií počas jazdy. Audi sa v modeli Q6 e-tron sústredilo na špičkový osvetľovací systém. Tieto svetlá môžu projektovať rôzne animácie a dokonca poskytnúť asistenciu pri jazde v úzkych priestoroch tým, že lepšie osvetlia potrebné časti vozovky. Q6 e-tron používa batérie s vyššou hustotou energie, čo umožňuje dlhší dojazd a efektívnejšie využitie kapacity batérie. Tieto batérie sú tiež navrhnuté tak, aby podporovali rýchlejší a efektívnejší proces nabíjania. Kabína Q6 e-tron je navrhnutá s dôrazom na tichosť. Vďaka izolácii od vonkajšieho hluku a použitia špeciálnych materiálov je vnútro vozidla mimoriadne tiché, čo zvyšuje pocit luxusu najmä pri jazde po diaľnici. Pre viac zaujímavých informácií zo sveta Audi sledujte náš profil.